Diváci, padajú nám tieto veci. Vítam vašu nového šortu. Vítam vašu nového šortu. Keď sme nemali dávno šort. Pane, zhoršila sa vám kvalita. Mali brácha, zas to robí zlá. Diváci, musím si toto vylepšiť hamburger, číž alebo hodokčojno. Nebúchaj mi, mali brácha poko. No, to musím dokončiť. To ja to už mám dokončené, diváci. Tak čaute, diváci.